Dobrý deň. V dnešnej časti si ukážeme všetko o nastavení regulácie podlahového kúrenia. Takže otvoríme si projekt, pridať podlažie, popíšeme si ho kúrenie, vybereme obrázok, tak máme ho pridaný. Správcovi zariadenia si popíšeme jednotky, takže RE1 bude podlaha, alebo teda hlavica, alebo relé pre spálňu 1. Tak, CTRL-C, CTRL-V, popíšeme ďalej, si vyberieme v danej miestnosti teplomery, takže môžeme si dať VSBčko. VSBčku si dáme interný termostat, to znamená priestorové čidlo. Popíšem si ho ako termostat spálňa. Môžem dať 1, pretože máme spálňu 1 a 2 na obrázku. Zase CTRL-C, CTRL-V. Dobu priemerovania si môžem dať 0,5. Priemerovanie je tam vlastne od toho, aby nám v prípade, že by ofúkol ten termostat, aby v podstate, alebo otvoríme okno, aby hneď nezapínal kúrenie, takže priemeruje tú dobu a až po pol minúte zapne kúrenie. Samozrejme je to individuálne, môžete dať pol minúty, môžete dať minútu alebo 2 minúty. Takže máme pol minúty, máme spálňu 1. Ďalej, pokiaľ by ste mali interný termostat, ja ho tu samozrejme mám, ale nemám ho pripojený. Mám pripojený interný termostat na DA322M, takže berte to, popíšeme si tento termostat ako podlaha spálňa 1, čiže berte to ako keby sme to mali externý termostat vo VSBčku. Takže máme teraz už dve čidla teplotné. Máme podlahové čidlo, ktoré nám bude strážiť podlahu, a máme priestorové čidlo. To podlahové potrebujeme blokovať. Potrebujeme ho blokovať pri nejakých 35 stupňoch. Ja to teraz dám, aby sa nám to lepšie simulovalo, tak nadstavím tam nejakých 28 stupňov. Tak, tieto veci máme pripravené, môžeme si ich dať na floorplán. Takže pridám prvý interný termostat. Ja si môžem umiestniť niekam akoby k dverám. Ďalej si pridám podlahový termostat. A pridám si na zobrazenie príklad hlavicu. U vás to bude relátko, ktoré bude príklad spínať podlahovku alebo stykač podlahovky, záleží podľa watáže. Takže si dáme, že to je kúrenie spálňa 1. Tak, máme vytvorené ikony. Ďalej si pripravíme v správe správcovi systému systémové programy, takže pridáme systémový program kúrenie, chladenie. Vyberiem si, že budem chcieť mať len kúrenie, popíšem si ho ako program príklad spálňa 1. Nadstavím si teploty, môžeme dať, ja neviem, 25, alebo dáme 28, aby sa nám to lepšie simulovalo. Tu dáme 25, tu dáme 24. Tak, teraz si zvolíme hodinu, samozrejme môžeme potom hýbať rôzne s časmi. Ja to nadstavím teraz, že chceme stabilne kúriť celý deň v normále, čiže to je tým na tých 25 stupňov. Chceme kúriť celý týždeň, takže pravý stisk myši, dáme celý týždeň, kopírovať aktuálne otvorený alebo aktuálny program. Tak teraz keď sa pozrieme, mám to prekopírované vo všetkých dňoch.
odkliknem, nemusím dávať export, ten sa mi spraví následne v kurenárskom a chladiarenských okruhoch, čiže pridávam, pomenujem si to ako kúrenie spálňa 1, vyberiem si časový program, čiže to je ten program spálňa 1, vyberiem ovládanie kúrenia, to je hlavicu, alebo teda to relé, ktoré nám spína ten daný okruh. Pokiaľ by sme robili plynový kotol a tak ďalej, alebo tepelné čerpadlo, pridávame zdroj tepla. Teplotný senzor si zvolím ako interný senzor, čiže to je ten priestorový. A ovládač, pokiaľ mám IDRT alebo mám tam EST, môžem si zvoliť v podstate EST. To znamená, že budem môcť hýbať priamo na tom EST plus 5 stupňov, minus 5 stupňov a tak ďalej. Hysterézu si zvolím 0,3, pretože teploty, keď si potom ukážeme, tak sa pohybujú v desatinách. Ako náhle by sme tam nechali 0, tak by nám to pri teplote príklad prekročí 25,01 a už by nám spínalo kúrenie, a zase opačne, ako náhle by skočila teplota 25, alebo 24,99, tak už zase by nám zapínalo kúrenie. Tak, máme vytvorený kúrenársky program. Pri klasickom kúrení by nám tieto funkcie stačili, ale keďže potrebujeme regulovať podlahovku, tak musíme ísť do správcu druhotov, vyberieme si správcu funkcií, tak, pridáme si, teraz dáme si kúrenie, chladenie a dáme nadstavenie komfortu. Čiže dáme, že vnútiť komfort. Tak. Ďalej si pridáme vnútiť normál. A ďalej si pridáme vnútiť útlm. Môžeme potom vytvoriť aj minimum. Nebudem to teraz vytvárať pre všetky 4, takže dáme len nastavenie útlmu. Tak, ďalšou funkciou musí byť kúrenie on. Vyberáme kúrenie, chladenie a dávame zapnutie okruhu kúrenia. A ďalšou funkciou bude kúrenie off a vyberáme z kúrenia, chladenia vypnutie okruhu kúrenia. Tak, máme zvolené programy, potvrdíme, následne si vytvoríme v správe správcovi systému systémové bity, dáme pridať bit, prvý bit sa bude volať bit VK alebo vnútiť komfort. Tak, CTRL C, CTRL V, použiť pre export, pridať. Znovu druhý bit sa bude volať vnútiť normál. CTRL C, CTRL V, použiť pre export. A ďalší bit sa bude pridať, ďalší bit sa bude volať vnútiť útlm. Tak, CTRL C, CTRL V, použiť. Takže máme vytvorené bity. Tak po vytvorení bitov si môžeme ešte vytvoriť makro. Máme tu nejaké prázdne. Vytvoríme, že blokácia, blok kúrenia. Tak, vytvoríme, že je to systémový bit a pridáme funkciu. Keď je on, tak bude off. OK. A zatvoriť. Tak. To máme vytvorenú
blokáciu, ktorú budeme potrebovať. A teraz si to dáme vlastne všetko dokopy, čiže vyberieme si systémové bity na plochu a vyberieme si centrálnu jednotku na plochu. Tak, kúrenie, spálňa, priestorový termostat nás teraz až tak nezaujíma. Natiahneme si čiaru od bitu centrálnej jednotky, dáme, že chceme kúrenie, spálňu, OK, takže máme tu bit garáž, komfort, normál, útlm. Tak, teraz použijeme to vybrané makro, blok kúrenia, potvrdím, natiahneme bit komfort, bit útlm, útlm proti normálu, útlm proti komfortu, normál proti útlmu a normál proti komfortu, čiže máme 2, 2, 2, 2. Dobre. Následne si natiahneme čiaru bit komfort na kúrenie, spálňa a pridáme si, ak je on, tak chceme vnútiť komfort. OK. Pridať funkciu, ak je off, tak dávame kúrenie on. Čiže aby sa nám prepol časový režim. Týmito bitmi vlastne budeme vnúcovať pevne nadstavené teploty z toho dôvodu, že pokiaľ by sme sa riadili hit kontrolom na ploche alebo teda cez tablet a klikli by sme na ikonu trebárs komfort 25 stupňov, tak ten komfort nám bude držať alebo bude kúriť len po ďalšiu časovú značku. To znamená, že keby som medzi 14:30 alebo medzi 14:30 a 15:00 prepol na komfort, tak o 15:00 by sa nám to preplo naspäť na normál. Týmito bitmi si vlastne spravíme to, že vnúcujeme ten komfort a bude trvale zapnutý, až pokedy ho nevypneme ručne. Tak ešte sa vrátime späť, aby sme si to dorobili. Takže dáme vnútiť komfort, tak aby sme mali prehľad. Teraz dáme vnútiť normál, pridať funkciu digitálny on, vnútiť normál, OK, pridať funkciu digitálny off, kúrenie on, OK, OK. Tak, a ešte nám chýba tretia funkcia, a tu si dáme pridať funkciu digitálny on, tak budeme vnúcovať útlm a pokiaľ vypneme ten bit, tak budeme zapínať kúrenie. Takže to máme vytvorené bity. Teraz si natiahneme ešte podlahovku, podlaha spálňa. Tunak sme si zvolili v podlahovke spálňa pod DAčkom, podlahovke, že režim bude 28. Čiže pri tomto prekročení 28 nám musí vypnúť kúrenie z toho dôvodu, aby sa nám neprehriala rohož v podlahe. Takže dáme podlahe, zase kúrenie spálňa a zvolíme si funkciu, pridať funkciu pokiaľ prekročí, tak dáme kúrenie off, OK, pokiaľ sa vráti spätne pod tú hodnotu, tak dáme kúrenie on, OK, a teraz si ešte vytvoríme funkcie, pretože pokiaľ by sa vrátilo naspäť to kúrenie, tak by ho nezaujímalo, že je zapnutý komfort, normál, útlm. Preplo by ho do stavu časového programu. To znamená do toho, ktorý beží, čiže bol by to normál. Ale my sme mali predtým zapnutý stále, že chceme kúriť na 28 stupňov, príklad, to je ten komfort. Takže teraz si dáme, keď sa vráti, tak dáme vnútiť komfort, ale za podmienky, že systémový bit komfortu je rovný 1. OK. Pridáme funkciu, znovu dáme vnútiť normál za podmienky, že bit normálu sa rovná 1. A ďalšiu funkciu dáme
že vnútiť útlm za podmienky, že bit systémový útlmu sa rovná 1. Tak, a tým pádom sme si naprogramovali celú miestnosť. V podstate, pokiaľ by sme robili ďalšiu miestnosť, musíme si vytvoriť ďalšie systémové bity 3 pre spálňu číslo 2 a pokračovať týmto istým duchom vlastne vo všetkých miestnostiach. Takže dáme uložiť na centrálnu jednotku. No, po uložení si dáme export IMM, na to nesmieme zabúdať, lebo sme zase niečo zmenili. Vytvárame export, znovu play. No ideme si to hodiť do tabletu. Takže tablet, konfigurácia 1, 2, 3, systém, konfigurácia load in-house 3, tak stiahnuté data, update, ideme do roomsu, vytvorili sme si to pre spálňu číslo 1, takže edit, dáme si hit, control, pomenujeme si to spálňa, alebo môžeme kúrenie, to už je jedno. Vyberáme kúrenársky program, ten tu máme len jeden, keby sme ich mali viacej, čiže vyberáme vždycky s popisom TH. Vyberáme si termostat, termostat sem patrí priestorový, takže spálňa 1. A vyberáme relé, pardon, to je to relátko, ktoré sme si vygenerovali, kúrenie, spálňa 1, čiže to relátko, ktoré nám spína kúrenie. Tak, pridáme. Čiže ako by sme okopírovali ten časový, alebo ako by sme okopírovali tento program, ktorý máme tu. Program, to je StatTH, teplomer a potom následne to relé, ktoré nám spína. Tak, máme a ešte si môžeme dať podlahové čidlo, aby sme videli v tej miestnosti aj aké máme čidlo, čiže dáme si, že podlaha, môžem to ignore, nič nemeníme, len vyberieme si, že je to podlaha a pridáme. Tak, save, no a pozrieme tablet. Tak po pripojení na tablet, keďže už máme ten istý floorplan, ktorý používame od začiatku školenia, alebo teda videomanuálov, tak už ma len upozornilo, že došlo k zmene exportu dát, takže stlačím OK, tým pádom si stiahne data a počkáme, kým natiahne data. Takže data nám stiahlo, čiže môžeme prepínať komfort. Zaplo sa nám, pretože chceme kúriť na 28, v podlahe máme 25 stupňov, aktuálne 27,5, vypnem. Ale čo sa nám tu stalo, na čo sme zabudli, teraz som si všimol, za to sa ospravedlňujem, nemáme tu vnútené komforty, čiže musíme sa vrátiť späť do connection serveru, do roomsu. Tak v roomse spálňa 1 si okrem hit kontrolu musíme ešte pridať on off, dáme nútiť komfort, tak vyberieme bit. Preto tam nechávam aj tie bity, lebo sa nám to potom ľahšie hľadá, takže dávam si bit, nútiť komfort. Teraz ešte, pardon, aby sme sa vrátili. Keďže my si to teraz uvádzame príklad len pre jednu miestnosť, tak samozrejme vy by ste mali mať popísané ten bit vnútiť komfort spálňa 1, alebo VK spálňa 1, VN spálňa 1, VU spálňa 1. Pretože vy vlastne tieto komforty, normál útlmy, bity budete musieť vytvoriť 3 pre každú miestnosť zvlášť, takže každé bude pomenované VK spálňa 2, VN spálňa 2 a tak ďalej. Takže VK komfort, môžeme si to pridať do tretieho riadku, máme
Zase on off. VK vnútiť. Popis vnútiť. Normál. Tak. Bit. Vnútiť normál. Tretí riadok. Ďalej si dáme on off. Vnútiť útlm a bit. Vnútiť útlm. Pridáme. To som dal do 5. ospravedlňujem sa, takže vrátim sa do 3. a dáme save. Pokiaľ by sa vám stalo, teraz to schválne nechám, čiže dali sme save, a pokiaľ by sa vám stalo, že treba vám to nefunguje, čiže prepneme sa znovu do tabletu, takže dáme si menu, dáme si force download data, tak, pozrieme, spálňa a už to tu máme a teraz skúsime dať vnútiť normál. Takže celkom nám to funguje, ale ako náhle by to nespravilo, že vnúcujeme komfort alebo normál, tak tým pádom je treba reštartnúť cez konfiguráciu, cez systém a reštart serveru. Ešte tu, ak sa pozriem v tom tablete, musíme to tu nejak vnútiť komfort, mi to dalo nadstavených 15, vnútiť normál je 25 a vnútiť útlom je 24. Takže niečo sme vymenili. Tak, nebolo to vymenené, len to potrebovalo predsvaknúť ešte raz, takže vnútiť komfort 28. Tak, teraz sa nám v podstate zaplo kúrenie. Teraz si môžeme nasimulovať, ja to ešte skúsim dať nejako tak, aby sme videli všetko možné naraz, možné aj nemožné. Tak som to nejak popresúval. Čiže máme vnútený komfort, požadovaná teplota je 28, vidíme, že aj hlavica je spustená, máme 25 v priestore, 27 v priestore, čiže 27,6, chceme kúriť na 28. Pokiaľ by som vypol, tak sa vrátime do časového programu, časový program dáme ešte normál, v normále máme 27,6, čiže kúrenie nám nezapína. Znovu by som skúsil dať komfort. Tak prekliknem, trošku to má oneskorené chovanie za to, že to je cez ten TeamViewer, tak. Takže zapla sa mi hlavica a teraz si vyskúšame to blokovanie. Takže máme 26, ja teraz ručne nahrejem čidlo. Mám tu je pripravené z mrazáku nejaké veci, aby sme ho potom vedeli okamžite ochladiť, aby sme videli, či nám bude zapínať to čidlo. Takže sledujeme podlahové čidlo, už to začína. Tak, a vidíte, že máme zapnutý komfort, chceme požadovanú teplotu mať na 28, aj keď je 27, kúrenie nám v podstate vyplo, pretože sme ho vyblokovali podlahovým čidlom. No a teraz použijem tú vec z mrazáku. Je tu nejaké kuracie stehno. Tak, a vidíte, že znovu nám zaplo a vrátilo sa to do komfortu, to, čo máme požadované.
Tak, snáď sme to pochopili. Neviem, čo viac k tomu povedať. Ukážem vám potom ešte aj klasické kúrenie. Tam sa to vlastne nelíši moc od toho, ako sme to programovali teraz. Vylúčuje sa tam tá blokácia podlahovým čidlom. Čiže podľa mňa toto bolo zložitejšie programovanie, ako keby robíme len klasické kúrenie. Ešte čo by som mohol dodať, tak je, že pokiaľ by sme tých relátok mali viacej, to znamená, že v tej miestnosť by bola väčšia a budeme tam mať dve, tak môžeme potom dať v podstate v rozmiestnení. Pardon, musím toto zavrieť. Môžeme dať v rozmiestnení pridať ďalšiu hlavicu a to by bol akoby druhý okruh tej podlahovky. Môžem ho pridať, že je to relé 2, pretože aby nebol zaťažený. A jediné, čo by sme spravili, je, že by sme natiahli čiaru z tejto hlavice a dali akciu, že ak je on, tak bude on. Ak je off, tak bude off. Čiže bude vlastne kopírovať to relátko druhé. Dáme to uložiť. Tak, uložili sme, skúsime to nasimulovať znova, čiže dáme vnútiť komfort. No vidíte, že sa nám zopli obidve a určite ste to aj počuli v mikrofóne, ako tu cvakli dve relátka naraz. Takže ja sa pre dnešok s vami lúčim, dúfam, že to bolo ponaučné video a teším sa na vaše príspevky o nejakých pikoškách, čo by bolo treba naprogramovať. Už som nejaké dostal, takže najbližších dňoch sa určite s tým povenujeme. Takže ďakujem za pozornosť, dovidenia.